Takže zdravím všetkých ľudí, ktorí akože... Poďme ešte raz. Takže ahojte, tu z Kaktus, moje meno je Marpičo Games, takže chcem vám iba povedať, že som nový youtuber, prídem tu k vám znova ako nový youtuber, dúfam, že sa vám budú moje videjka páčiť, budem vlastne aj za komenty, za odbery, za lajky, jasné? Mám šatku, OK, ja viem, Nefake má šatku tiež, nechcem žiadnych hejterov tu vidieť, že haha, ty si debil, alebo ešte, ty si malý kid, čo sa kopíruje po Nefakeovi. Ja viem, aj Nefake nosí šatku, a možno, neviem, sa mi to, že aj niekedy okuláre. Ja už nám teraz dobre, to je jedno, ale nechcem tam tie hejty vidieť. Ja viem, čo robím, viem, že aj Nefake nosí šatku a okuláre. Viem to, jasné? A prosím vás, nehejtujte ma. Za chvíľku vydám nové video, ktoré sa bude volať, ešte vlastne neviem. No, proste som youtuber a prosím, nehejtujte, odoberajte, lajkujte a komentujte a čaute na... Čo robím dosť?